My sa naďalej budeme venovať Dolnej Nitre a pôjdeme sa pozrieť do retro kráľovstva v Zlatých Moravciach. A aj tak by sa dalo nazvať múzeum, ktoré už o pár dní privíta prvých návštevníkov. Tridsaťšesť rokov sa venujem DJingu, už 15 rokov robíme oldiesky, videooldiesky a súčasťou každej oldiesky je aj súťaž. Tak sme sa rozhodli, že medzi ceny zaradíme aj radiomagnetofóny. A tak to vlastne vzniklo, že som začal rozdávať radiomagnetofóny a potom mi to začalo byť ľúto, lebo som natrafil na rôzne krásne kúsky a ani som sa nenazdával, mal som plnú garáž. Nachádzame sa momentálne v miestnosti, ktorá, ako vidíte, stále sa ešte na nej pracuje a kde budú tie najväčšie a najvzácnejšie kusy, čiže potúčaky, Wi-Fi zostavy, štúdia a zase kotúčaky. Už sa objavujú ľudia, ktorí nám sem venujú čas svoje zbierky. To je jeden, no? Jirka Kraus, musel som ísť preto až do Prahy, ale stálo to za to, pretože, ako vidíte, kolekcia kondorov vo všetkých farbách možných aj nemožných, pretože tá modrá to je úlet, ale vlastne všetky farby, ktoré sa v podstate robili, daroval zadarmo. Exponáty tu mám prakticky z celého sveta, od Japonska cez Ameriku až po celú Európu. Prišiel som na to, že čím viac toho mám, tak tým viac poznávam, že nič nemám. Proste tých modelov a typov je kvantum, to ako takéto miestnosti, to je len drobná ukážka. Poznám dokonca aj ľudí na Slovensku, ktorí majú väčšie zbierky ako ja. Len tam je problém, že oni vás nepustia k tomu. Preto staviam to muzeu, aby sa to dostalo čo najširšej verejnosti, aby si to mohli pokúkať. Poprípade, aby mladí videli, ako to vyzeralo a poprípade si aj vypočuť. Tu sa nachádzame vlastne v poslednej fáze celého múzea. To je expozícia tzv. Antikvariát, kde si ľudia budú môcť zakúpiť platne, kazety, CDčka, poprípade vymieňať, lebo máme v pláne aj pravidelné burzy. Slavný album, slavný single Zachraňte svet. Aj takto chceme byť v ústrety zberateľom alebo tým, čo si potrpia aj na muziku starú.